Správy televízie Severka. Humorista a imitátor známy z televíznych programov o politickej satire. Reč je o Rasťovi Piškovi. Ten sa momentálne venuje písaniu. Svoju novú knihu Koniec kankánu predstavil Žilinčanom v stredu v krajskej knižnici v Žiline. Koniec kankánu je príbehom Slovákov z roku 1998. Ľudia čelia absurdným, groteskným a aj krutým skúškam. Je to taká tetralógia voľná, ktorá má spoločného hrdinu. Je tam človek menom Cyril Krátky, ktorý prechádza tými tromi knihami, postupne starene, postupne sa vyvíja, dosahuje nejaké úspechy, nejaké sklamania a popri tom sa okolo neho dejú tieto veci, že padá komunizmus, začína kapitalizmus a všetko, čo s tým súvisí. Rasťo Piško v tejto knihe vyjadril aj svoju životnú skúsenosť. Doba sa mení, avšak človek zostáva nemenný. Pôvodne som napísať iba tú prvú knižku o mojej službe u pohraničnej stráže a neskôr sa z toho vyklúli ďalšie dve knižky. Teraz sa chystám, vlastne dopisujem žáner, ktorý je úplne iný, aký som nerobil. Je to životopisná knižka o mojom nebohom kolegovi Stanovi Radičovi, ktorý by sa v máji na budúci rok dožil 60-ky a zároveň to je aj 10 rokov odtedy, ako zomrel. Takže na tom teraz pracujem a tú knižku dokončievam a potom by som chcel napísať ešte jeden taký veľký satirický, humoristický román. Mala by to byť taká knižka, na ktorej by sa ľudia mali smiať od začiatku do konca. Rasťo Piško sa písaniu kníh venuje štvrtý rok. Nová kniha je voľným pokračovaním románov Hačava a Bohemská kolonáda. Koniec kankánu si môžete prečítať napríklad aj v krajskej knižnici v Žiline. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.